Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole národnosti, jazyky, štáty. Môj strýko je učiteľ maďarčiny. Môj strýko Amca maďarčiny Maďarca učiteľ öğretmeni. Môj strýko je učiteľ maďarčiny. Macaristan'a neden gidiyorsun? Prečo ideš do Maďarska? Vítaj v Maďarsku. Maďaristána. Maďaristána. Hoš geldiniz. Hoš geldiniz. Vítajte. Vítanie alebo hovoríme viacerým osobám. Arnavut musun? Si Albanec. Sú v Turecku nejakí Albanci? V Turecku? Türkiye'de. Nejakí? Hiç. Albanci existujú? A opytovacia častica. Türkiye'de hiç Arnavut var mı? Kürtüm ama Kürtçe bilmiyorum. Som Kurt, ale neviem po kurdsky. Dám aj veľké K. Možno, že by tu mohlo byť aj iný čas a je noc. Dám inak. Som Kurt, ale neviem po kurdsky. To isté. Kürtim. Kürtüm. Ama. Ama. Kürtçe. Kürtçe. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır, ben Japon değilim, Çinliyim. Niye? Nie som Japonec, som z Číny. Môj starý otec nevie ani po japonsky, ani po maďarsky. Môj starý otec. Deda. Ani. Ne. Po japonsky. Japonca. Ne. Ani. De. Maďarsky. Maďarca. Nevie. Biliyor. Hastanede iki tane Arnavut var. V nemocnici sú dvaja Albánci. To hovorím, tu píšem anglicko-turecký. Kde sú japonskí študenti? Japonský to bude Japón. Japón öğrenciler nerede? Macaristan'da kumsal var mı? Sú Maďarsku nejaké pláže? Som Kurt, ale nehovorím po kurdsky. Kürtim. Ama Kürtçe bilmiyorum. Dedem ne Japonca ne de Macarca biliyor. Moj detko
Nehovorí ani po japonsky, ani maďarsky. Dedem ešte asi to vypočujem. Dedem ne japonca ne de maďarca biliyor. Ja som dal zápor aj tu. Som bol doteraz presvedčený, že na rozdiel od angličtiny môže byť aj dvojitý zápor. Tak dedem ne Japonca ne de Magyarca biliyor. Nie, ja nie som Japonec, ja som Číňan. Air ben Japon değilim, Çinliyim. Japon öğrenciler nerede? Kde sú japonskí študenti? Môj starý otec nevie ani po japonsky, ani po maďarsky. Dedem ne Japonca, ne de Maďarca. A tu som mal tú chybu. Som dal bilmiyor. Kürtüm ama Kürtçe bilmiyorum. Som Kurt. Ale po kurtsky neviem. Bilmiorum. Tu ten zápor bude. Kirtim ama Kirtçe bilmiorum. Macaristan'da kumsal var mı? Su Macarsku plaje. Hastanede iki tane Arnavut var. Nemocnici. Dva kusy Albáncov sú. Hastanede iki tane Arnavut var. Nemocnici sú dvaja Albánci. Dedem ne Japonca ne de Macarca biliyor. A tu je tá chyba. Môj detko nevie ani po japonsky, ani po maďarsky. A to nevie, je napísané ako vie. A som na konci s jednou chybou, ktorú som práve opravil.